Zdravíčko dámy a páni, vítajte u tretej epizódy na Journey marcovej minisérie 2021. No a naposledy sme skončili tuto, kde vystúpame na tú horu. Myslím, že toto bude asi posledná epizóda. Je prečo v každej hre ten mesiac vyzerá tak dobre? On asi není úplne ťažký, že áno, spraviť. To máš proste bielu obrovskú kulu s pár machulami. Ale aj tak proste, kurva, v každej hre to vyzerá fakt dobré. Cyberpunk mal neuveriteľný mesiac, toto má neuveriteľný mesiac, Far Cry 3 mala kurva dobrý mesiac. Akože, čo tiebe? Akože nedávno som si začal všímať, ale... Ako, ja neviem. To je hra z roku 2012 a pozri sa. Okej. Už mi trošku mi to pofukuje. Ja môžem zapaliť nejaký oheň, alebo niečo. Oh, cool. To je príjemné. Ešte. Mal by som byť plný, ale... Také to som asi pekne dojebal. Mám taký pocit. Okej, toto bolo divné. To seklo. A prebliklo. Poď dole. Ešte. Ďakujem. Tak mi to zmrzne, takže je to úplne zbytočné. Aspoň to preletím ten kusok. Pozri, jak mi zamrza ten plášť. Jakože s efektami sa tejto hre vyhrali. Oh shit, tam je ten bastard. Kurva fix. Daj mi pokoj, mi... Vypadni. Otoč sa. Spiatočka, R-ko, ideme. R ako rally a rally rýchlo do piče. Ďakujem. Okej, nejak sa tomu moc nechce. Ty kokot, koľko kobercov, pozri sa, normálne IKEA ma vypredaj. Ja sa bojím. Už je dole, pozri. Piču si jeden. Okej. No jasné. Si zavrč. Jebo. Dobre, rýchlo to ide dole. Pozri, už ide. Ty heňup jeden. Dobre, máš nejaký pattern? Ležatá osmička, vyzerá to tak. Teda, no to môže byť aj normálna osmička. Vyjasnil sa chalan. Ide znova? Lebo ak hej, tak viem, že budem mať dosť času potom. Nejde on znova. To je jebo. Bye.
Keď nechám si nabiť úplne celý ten plášť, šál, niečo. Skúsim preletieť aspoň. Dobre. Som ďaleko nedoletel. Ale taký je Betty. Teraz? Pusti ma dnu. Ideš dole či nejdeš dole? Kam teraz? Ja tady asi. OK, Annapurna. Akože ľúbi sa mi tá hra, ale... Nejaké sú títo buzeranti. Že je ty špindur? No jasné. Jebko. Fúka tu jak jeble. Druhý. This game is scary. Jesus. Okay, vyzerá tak, že by som mohol prejsť. Iba že by nie. Dobre. Okej, okay, takže ty máš ležať tú osmičku, hej. Okej, okay, gotcha. Jo, dobre. Takže teraz... Môžem ísť sem, trebárs. Teraz... Môžem ísť trebar sem. Ty kokode, stihnem to? Jo. Nebudem nič riskovať, absolútne nič nechám na náhodu. Takže počkám si, kým prejde a idem tam ešte. Počkaj, to si sa trošku akože pomenil, nie? Si to trošku pomenil. Či sa mi to zdá? Okej. Okay. Teraz počkám, kým sa otočí. Takže asi by som to stihol, ale... OK, let's go. Už by to malo byť v pohode. Jasné, keď to nebude vietrik robiť kokotiny. To prezmrznutý ten plášť. To je otras. Aha, páni koberci došli. Mezi keji si povedali, že dojdu. Pozrieť. Sa preletieť doslova 5 sekúnd. Nice.
kazí teraz. Ja už to asi vidím. Čo to sú za priebané zvuky? Zohrajte to tu veď. No, tak ne. Okej. Jaha, hentam. Nech to niekoho kurva napadne takáto hra. Ako nehovorím, že to je zlý nápad, ale... Jak? Troška tu fúka. Aká fúka? Ok, neviem, kde som v bezpečí a kde nie. Tam by som mohol dobehnúť, ne? Jo. Ďalší balkónik, rýchlo. Nie! Nie! Ty kokot, počkaj, hento nemajú zabradlie, ale... That's not good. To môžem prebehnúť celé, myslíš? Vyboj. A kurva, Zeus sa nasral. Jebel blesk. Ty kokot, veď sa ani neblížim. Si normálny? Nie. Nejebni ma dole. I can do that. Okay. Sa už ísť nedá, ale... Ani tady to. Čo mám ísť naspäť? Tam je Robko, ale...
pubercoidný pičus. Vieš, aký mokrý musí byť? Myslíš, že ma je Sima, ale... Není živá bytosť, je? A tak asi je, že? Keď... Ja neviem. Neviem, či to vôbec chcem vedieť. Ale uvidíš, vidím hore a tam úplne v pohodičke, nič tam nebude. A to bude celková pointa tejto hry. Nie je dôležitá, nie je dôležitý cieľ, ale cesta. A preto sa to volá cesta, táto hra. A cieľ bude stať úplne za piču. No mňa zabili šprdel, ale tá cesta bola dobrá. Ja mrznem. Som zamrzol. Ale akože idem furt ďalej. Ale neviem kam. Kam opoď to dáš? Koniec. Malo sa to stať? Second life. Rozjebich. Daj im. Presne čo som hovoril. Hore to bude úplná pohodička. A to bude pointa proste tejto hry. Ten cieľ proste nie je dôležitý. Oh shit, teraz musím využívať lietania. No kurva. Oh shit, tak to som myslel. OK, cool. Ešte, že to je pre PlayStation hráčov robené. Teda originálne táto hra je proste PlayStation vec. Tam dole za vami? Tá hudbička k tomu je úplne top. Ďakujem.
lebo ešte mám druhú teóriu. Teraz sa pekne prebudíme do toho... do tej skurvenej zimy tam. Toto bola nejaký sen. Skratil sa mi šal. Môže byť finálna cestička. Serus, som doma. Nice. That's cool. Chcem viacej takýchto hier. Pecka. Jakože ten príbeh to absolútne nič. Hej, dajme tomu. Ale ti hovorím, tam išlo proste o tú myšlienku. Je proste nie je dôležitý ten cieľ, ale tá cesta. Určite tak pôjde. Preto som si písal aj vlastnú cestu. To, čo som nechápal tým obrázkom, tak to bola moja cesta. Teda aspoň tak som to pochopil, ale ja som idiot, vieš, tak... Není záď, hoší. Bol úžas. Počkej, to robili 4 ľudia? Hovno. 5, 6... OK, dobrá. Som sa zlákol. Akože dá sa to v 4 ľuďoch vytvoriť aj, ale... Určite dá. Sú ľudia, ktorí by to spravili aj sami, ale... 11 ľudí. Vyzerá to tak. OK, tak trošku viacej ako 11 ľudí.
Edition Developers, čo to kurva znamená? OK, takže okolo 20 ľudí tam pracovalo na tom. John Jessica, ja som tam prečítal John Cena, bože, ja som tupý kokot. To není možné. Koľkoľko na marketing mali viacej ľudí, ako na vývoj. Čo mali presne za Santa Monica Studium? To ma zaujíma. Ja dopadol som niekde. A ďalší človek si ma akože bude môcť zobrať a tým pádom mu pomôžem na jeho ceste. Nice. That's cool. Krásna hra. Ešte budeme mať jednu podobnú. Aprílovú. O môj Bože. To bol nejaký ending. Cool. Dobre, dámy a páni, sme na začiatku. Keby som chcel začať znova, tak môžem ďalšiu cestu. A niekde sa zoberem. Každopádne, díky za sledovanie tejto série. Vidíme sa pri aprílovej, dovtedy sa majte krásne. Neserte Batmana. Hre inak, by the way, dávam 9 z 10 len kvôli tomu, že proste ten príbeh mohol byť akože pointa bola pekná, ale príbeh mohol byť trošku rozvinutejší a mohol byť trošičku dlhšia, ale hej, to už zabrdám do pičovin. 9 z 10 na 10 to proste není, bohužiaľ. Možno je, ale u mňa nie, u mňa je to na 9 z 10. Take it or leave. Každopádne vidíme sa pri aprílovej minisérii. A to bude hra Abzu. Čiže hovorím, ďalšia z takýchto adventúr. No jo. Majte sa krásne. Vidíme sa pri tej ďalšej sérii. A nesahajte Batmana.
Hrávajte pekmená. Pri ďalšom videu lomeno sérii sa vidíme. Zatiaľ sa majte krásne. Užívajte si deň. No a... Čau čau.